Takže čau, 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 ja som Oliver Gamer a ja vidím sa mojho nového videa, dneska to bude vankúšová bitka s mojim bratom. Čaute. Tak, môžeme ísť na to. Tak tým sa to video končí, keď budete chcieť, hoďte like. Veľmi sa potešíte s mojim bratom. Čaute. On vás tiež zdraví. Ahojte. Končí sa to video, tak čaute.